Nastal deň D. Po 2 rokoch znova na majstrovstvách sveta v hokeji na zápase Slovenska. BCF Arena, hoc má kapacitu cez 9000 miest, pôsobí komorne. Lístky som mal na hornom ovále bližšie pri jednej z bránok, ale výhľad na druhú stranu ihriska bol viac než obstojný. Pred zápasom na ľad nastúpil maskot Kúly za tónou známej pesničky. Jediná škoda, že počas zápasu sa nepohyboval v horných častiach štadióna, aspoň ja som na neho nenarazil. Ale už na ľad nastupujú tí najdôležitejší, samotní hráči. Za zvukov jodlovania sa zápas začal. Bolo cítiť, že je to prvý zápas oboch mostiev, bol opatrný a vyrovnaný. Prvý gól sme ale našťastie strelili my, konkrétne Kristián Pospíšil. Určite pochopíte, že z toho záber nemám. Prvý gól potreboval poriadne oslaviť a ani som nepomyslel na natáčanie. 13 sekúnd pred koncom druhej tretiny sa presne trafil Kobiar a bolo vyrovnané. Našich to ale nerozhodilo a v tretej tretine išli zase do vedenia po presnej trefe Hrivíka. Norsku sa v závere zápasu vyrovnať nepodarilo, ale ani naši netrafili prázdnu bránu. Respektíve netrafili ju regulérnym spôsobom. Gól padol pri offside. A tak 4711 divákov videlo výhru Slovenska 2-1 a vypočuli si našu hymnu.